Takže v dnešnom zápase sme hrali bez chlapcov, ktorí majú skúsenosti za kategórie, to znamená, že tí hrajú play-off za Duklu. Na dnešný zápas môžem povedať len to, že môžem pochváliť chlapcov za to, že ukázali, že majú charakter, pretože v oslabenom zložení sme dokázali poraziť družstvo, ktoré je na druhom mieste momentálne v tabulke. A ak môžem byť konkrétny, tak obetavý výkon, množstvo zablokovaných striel, čo nie je jednoduché v individuálnom výkone hráča, pretože to veľakrát prináša nejaké modriny, nejaké zranenia a to, že sme museli trošku upravovať herný systém, aby sme hrali jednoduchšie, aby rýchlejšie puky išli od nás, hlavne z obraného pásma. Veľakrát to možno vyzeralo tak, že kazíme hru, že nie sme nejako tvoriví, ale takéto zápasy sa bohužiaľ tak hrajú a prináša to úspech. V podstate záleží iba na tom, či ten zápas vyhráte alebo prehráte. Nikto sa vás nebude o mesiac, o 2 mesiace pýtať, ako to prebiehalo. Dôležité sú víťazstvá a body.